Hello. Dobrý deň. Dobrý deň. No, chlapci a devčatka, dneska nejaké tie replaye pokomentujeme, pretože sme sa tomu akože chvíľku nevenovali. Mal som miliardu iných starostí a podobných vecí okolo, takže je na čase niečo skomentiť. Začneme Žoržitou od Uja Brumba, pretože takto nejak som si to vylosoval z toho YouTube-su. Trošku to zrýchlim, ja som docičil, pijem druhú kávu. Mám taký netradičný plán, že ako chystám sa ísť najesť, ako náhle nakomentím dva replaye, nechám to nahrať a kým sa to bude uploadiť, tak ja sa pôjdem samozrejme napapať, aby som to stihel. Po papaní mám na pláne Cyberpunk a potom na väčšie loďky. Tak uvidím, jak mi to ide, lebo dúfam, že akorát medzi tým dobehne aj Tesco. Zasa klasicky, ne, šalatík som sa neobjednal. No. Žoržita? Neptun by bol lepší, ale Neptun není úplne vidno. Počkaj, bude. Výborne. A Neptun chytí nejaké tie torpedo. No. No ty vole. Prečo to má taký brutálny oblúk? Fakt. Tak to je trochu škoda, pretože som sa práve na to pozeral, jak to letelo na to Neptuna. A neprišlo mi, že Neptun je tak ďaleko, že by sme mu dávali takéto brutálne oblúkové výstrely. Každopádne, Yugumo síce mŕtve, ale vyhnalo toho Neptuna. Zo smoku som chcel povedať, že bude vidno. Akorát aj vidno nebude, vidíme tam ešte Harbin. Pred nami je stále to Izumo. No, my v tejto chvíli by sme sa mali asi starať o to Neptuna najprv. A neúplne otočiť broadside Izumu. No. Ale podľa tej minimapy, ak sa tak pozerám, tak ako vidím, že aj vy máte hry ako ja. Akože tým sa odpáli na jednu stranu a že... Že je to zábavinda. Neptun broadside. Dobré. Ty vole, prečo sa mi zdá, že tie granáty letia tak neskutočne vysoká govado? No dobré. Jedna citka tam bola. Aspoň niečo. Georgia má slušné silné dela. Sem tam sú aj presné, ale... Ako, on nám sem išiel aj Harbin. Harbin tými hlbinami to nechceš úplne. Alebo že by to bolo vďaka tomu lietadlu, ktoré je zdvihnuté vo vzduchu. No, teoreticky. No každopádne sme tu sami. Spot žiadny, Yugumo dead. Tým, by som povedal, že team not found, ale akože team je found, ale na opačnej strane mapy. Nikoho nezaujíma, akože to cečko absolútne chudák Martel, no ten ako osmička medzi tými akože... neviem, či to sú desiatky, tuším je tam Vincent, takže asi áno. Tak ten chudák, akože ten fakt nemá veľký priestor. Druhé dedečko v týme mŕtve. Žambard mŕtve. To narátavame teda tomu pekne. Jako, začína sa nám to takzvané rozbiehať. No, naša ponorka vytorpila Fletchera. Wow, tak to je hodne veľká zábavinda. Prvý šotík do Izuma. Za 3800. Ako mohlo to byť aj krajšie, aj lepšie. Brumbo nám tu behal s tou myšou pre istotu, aby som sa dogrecal, keď to budem pozerať. A, Harbin. Harbin, no. Párek. PL. Ty vole. Alebo že je to tak nazumované? Je to divné. Pekná bomba. Otázka, prečo ho nezabil? Jako? VGčko? Nejaká odpoveď na to, že prečo tej lodi nehal 900 HPčiek? Jako, jaký to malo zmysel? To je naslepo. Dobre, Martelo dostal, ale... Išlo to naslepo. To bol dobrý pokus, 5900 HPčka, to je akože... Dobrá v podstate, akože snaha o to niekoho doklepnúť, to je fajn. Tam bych sa nehádal. Ja osobne by som mal asi nabehol na to Izumo, popravde, pretože... To George je sekundárková loď. S dobrými delami, takže ja by som sa asi Izuma veľmi nebal. Ako náhle Harbin dead, a ostal mi tam Neptun. Asi by som sa proste snažil osobne otočiť do toho Izuma. Ale... Viem, aký je výsledok. Ono je to také, že ja viem, aký je výsledok a... Vždy len čakám. Keď mi pošlo tie screenshoty s výsledkom, tak vždy viem, ako to dopadne sice, ale vždy čakám, že ako sa k tomu jednotlivo dopracovali, pretože... Zrejme nevedel som, tam to není, pozri človek musí replay pozrieť. Á, naša ponorka kamo vytorpila aj nemácku ponorku, úha, dobre. Takže v podstate zatiaľ nám tu zabíjajú len osmičky.
Norka 2 kg. Martel nám zabil toho Neptuna. Takže zatiaľ jediní killery v tejto hre sú tí 8. Neptun. No. Aha, Yugumo. Á, dobre, že tam nešiel. Tak toto, pokiaľ to Yugumo neodíde, tak to môže byť špatenka. Lebo samozrejme, logika veci hovorí, že snáď keď sa nám spotne Neptun, to bude lepšie. No. Takže na Izumo ideme, sekundárky zamerané. Stále sa hráme s tým kolečkom na myši, lebo nás to baví. Brumbujete, zabijem normálne. A je to také aspoň, že nie je veľmi citeľné, takže to je ešte pozerateľné. No poď. Tam je aj Neptun. No, Neptun. Neptun, Izumo, Neptun, Izumo. Neptun zájde. No a toto je... To si mám veľké šťastie, pretože... Jo, tá bola dobrá. Ale do budúcna toč doňho. Reálne ten čo má k lode, pretože... Ty si sa mu reálne otočil taký brocet, že keby si on bol počkal, tak urobí to isté tebe ešte skôr. Keby on bol čakal s tým výstrelom. Takže do budúcna proste toč čumak tak, aby te delá mu namieríš dobre, len ten čumak, aby si mu neukázal fakt, že si brocet, no. Toto by Neptuna malo zabiť. Toto keď tam dopadne dobre, tak ťa spadlo dostane. Poď. Á, škoda. Bolo by to viac ako dobré. Je tam aj to Yugumo tam čaká a stojí. Neptuna by sme mohli vybaviť delami, aby som sekundárky už prepol na Yugumo. Pretože Yugumo je väčší problém ako Neptun. Neptun je proste kartón, my na to dela máme. Je to na to jedno. Už keď ho tam cvakne na teda dole, lebo sa zabrzdí o to, to bude dobre, výborne. Super. Super, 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 toto je úplne výborné. Teraz ešte sa musíme dostať na Yujumo. Ja by som Hechanda asi prepol schválne, aby mu to odpadlo nejaký modul poriadne. Niekto tam staršie nadáva niekomu, že je AFK. Yujumo vystrelilo. My sme síce naslepo, aspoň sme jeden trafili. Logika samozrejme hovorí, že ideme priamo do Yugumo čelne. Nebudeme ho čakať na broadside. Aby nás trafil torpedami, to je dobrá taktika. Teraz už by ich pustiť nemal, takže môžeme ísť doľava. O, presne, výborne, super. Teraz už len to Yugumo ešte dobre trafiť. No poď. Nebolo úplne na prdel, ale dobrá bomba, dobrá bomba, dobrá bomba, výborne. A doklepnutý sekundárkou, perfektos. Tak, to nám vyšlo. Sice LTT, ale vyšlo. Takže, keď to vyjde, tak to sa počítá. Na Vincenta Broadside by som sa nezastavoval, ale... No. O, prestrelil si ten kameň, hej. Ohohoho, tak to bude dobrá, poď. Cože. No, a teraz bude problém, pretože Schlieffen a Gekačko pred tebou, tak tí chlapci nemeckí ti ukážu, jak vyzerajú sekundárky. Takže cuvačky do Vincenta. Vincent dobro ceduje Meky, treba to využiť, jedno delo v prdeli. Oheň k tomu, Erko nemáme. Vincent aspoň niečo dostal, ne že by dostal veľa, ale aspoň niečo. My ideme na posledný hill, Vincent je dole, OK. Sme deviatka v desiatkách, Georgita ako taká je meká loď na desení, popravde ona versus desiatky akože je meká. Tak toto bola dobrá rana. Takže ona nemôže úplne ako fakt brawlovať GKčka, šlifny a podobne, to akože by úplne nedávala ani tým pancierom zase, ani tie HPčka, tam aj tie HPčka sú rozhodujúce, že... A tá loď nemá proste taký pancier ako Hovado a hlavne Gekačko presliť na citadelu je extrémne ťažké, Schlieffen má plus torpeda, sekundárky vyboostené maximálne. Tá Georgia v podstate je oproti týmto loďkám taký skôr štatista. Psíček vydrž, čakaj. Takže tu sa ani nedivím, že veľmi čakáme. No, to bude pekná dobrocajde, poď aspoň za 20.
To by nám tam mohlo padnúť dobre. A dal som. Tak to bolo málo. Mohlo byť aj lepšie. Keby bol ohník ešte. Nejaký. My už totiž to nemáme čo dohilovať a americký kapitán ani nie je žiadny taký, čo nás dohiluje, takže... Takže máme skoro 2 milióny natankované. 10 z toho máme damage, takže v podstate zatiaľ sme akože úplne svetoví, ale... Ešte nám ostáva Akizuki Gekačko Schlieffen. Schlieffen rovno vedľa nás? No. Chalani sa pres... akože... no to prezradil, no povedal, že prestrel, ale prezradil. No a teraz Schlieffen, no poď, kámo, toto musí byť akože na prvú, lebo inak je to v prdeli. Výborná, takto. Presne. Pozri sa, čo nám ostal HPček. 57 HP, lol. Too much, ne? Alebo too low? Jak Need for Speedy. Get low. No, myslím, že už viac low piť nemôžeme. 57 HPček a ešte si deláme ten kepiček. Teraz ešte možno môžeme strieľať akože bez spotu na Akizuki. No. Akina nám ide dopreč. Namierené hore. No, hejčanda prepnuté. Trafíme ho naslepo, to vyzerá dobre. Výborná. Spojenec doma, holzy vybavený. Musím to obsa pustiť, lebo nedokumentujem to. Bodíky zbierate, tak bodíky zbierame, kepičky robíme, takže výborné. 57 HPček, to je tak na jeden výstrel a rovno spať. Tam je to úplne vybavené. 4 kg doma. Hráme sa s tou myšou hore dole stále. Neodzoomujeme tu loď ani omylom. Ale keď som odhrá takto dobre s tým zoomom, tak je to fajn. My teraz potrebujeme v podstate nájsť Akinu. Naša ponorka uteká pred Gekačkom. Kde je ten Akizuki od nás? Á, to je ten Aries, to je ten, čo mu tam vypísal ten druhý, ten neviem, že úplne nasratý bol, že teda ako... Hra jak boda, nech to nehrá. No dobré, no. Teraz je otázka. Čo bolo skôr, sliepka alebo vajce? Stihneme na to Akinu vystreliť, alebo ne? Svietiť zatiaľ nesvietime. Ako náhle dojdeme pod Gekačko jeho sekundárky, tak sme vybavení. My sme prepli APčka. Takže rátame s tým, že dáme ešte jednu šotu a koniec. No. Neviem, či by som toto riskoval. No, to je tá šota. Za 4700. A tá sekundárka nám robí bum. No jo. No jo. Je to tak. Je to tak. A keďže 5 minút do konca, tak samozrejme to, čo enemáci urobili, zrýchlime. Gekačko tam bolo a tá naša Akizuki ostala sama na enemácku Akizuki úplne na konci, takže... Takže ten je tu vybavený, strel asi naslepo, ja si myslím, že... Jako ten je komplet, out. No a Akina, nakoniec to tá Akina akože zvládla, ale... Popravde... Ako by som to opísal, aký nahrala svoju hru klasicky. No, my sme dopadli takže 242 4 kg, lenže 3,7 milióna zarobeného, čo je neuveriteľné. Samozrejme, keďže sme boli deviatka medzi desinami, tak 3200 base expo, čo je absolútne krásne. Ponorka 3000 base expo, ten tam fakt asi porobol dobre. Tie ponorky sú divné. Aký na naopačnej strane 1800 po prehre, to je proste brutus. Jako, tu není o čom. Absolútne. Výsledkovo hra brutálne poťahaná, takže povedzme, že není tam kraken, není tam 300, ale akože myslím, že nikto sa stiažovať nemôže, lebo 3,7 milióna kreditov zarobeného a plus 3200 base expo hovoria o tom, že jednoznačne poťahaná hra, takže ja by som ku koncu asi skôr čakal na buď na to dedečko, kým sa spotnem a strelal skôr bez spotu poza ten ostrov, akože na to gekačko, aby som ešte si dal trošku väčší damage, ale samozrejme kvôli tým HPčkám, že si extrémne so šťastným prežil s tými 57, ale výsledkovo super, takže díky moc za replay a vám díky za pozeranie, my ideme na niečo ďalšie, takže zatiaľ, pa.